Cibuľovitá liečivá bylinka s jemnou cesnakovou chuťou sa radí medzi tzv. Jarné efemeroidy, teda rastliny, ktoré rýchlo vyrastú skoro na začiatku jary, keď ešte stromy nemajú listy, ale tiež skoro odumrú. Preto si čerstvých listov medvedieho cesnaku môžete užívať len pár dní v roku. Obvykle od konca marca do mája, pričom na konci posledného jarného mesiaca začína kvitnúť a stráca svoju výraznú chuť a vôňu. Medvedí cesnak je výborná, hlavne lokálna a najmä sezónna potravina. Stojí 0 euro, pokiaľ si ho pôjdeme natrhať. Samozrejme odporúčam ísť ho natrhať niekde, kde nie je veľa smogu a veľa nečistôt, čiže niekde do lesa k vode. Výborný je preto, že obsahuje antibakteriálne látky, teda látky, ktoré zabíjajú zlé baktérie a rovnako potláča zápal. Obsahuje podobné látky ako napríklad klasický cesnak alebo cibula alebo por, to čo nás tak trošku štípka. Aj najúčinnejšie látky sú také, keď sa to je naozaj že v surovej forme. Nevadí, keď ten cesnak aj nejakým spôsobom tepelne spracujeme, najmä v polievke, lebo väčšina tých dobrých látok ostáva v tej polievke, ktorú potom vypijeme. Takže veľmi odporúčam, okrem toho obsahuje aj vlákninu, ktorá pomáha našim črevám. Zjednodušene, medvedí cesnak je veľmi dobrý, najmä pre našu imunitu. Je lokálny, je lacný, je zadarmo a je výborné jesť to, čo rastie v danom období. Ideálne jesť takéto rastlinky celoročne, takže čím viac jeme zeleniny, ktorá obsahuje vlákninu, vitamíny, minerály a rôzne iné zdraví prospešné látky, tým lepšie. Samozrejme je dobré jesť ideálne lokálne potraviny, ktoré sú hlavne aj sezónne. Je to z toho dôvodu, že akékoľvek potravinu dovážame, tak musí prejsť nejakou buď konzerváciou, alebo sa to prenáša v nejakých kontajneroch. Môže tam vzniknúť väčšie množstvo problémov, samozrejme v Európskej únii je to veľmi dobre regulované, ale vždy, čo je čerstvé, to je lepšie, lebo si to uchováva viac tých prirodzených látok. Alternatíva je napríklad mrazená zelenina, ktorá si uchováva veľké množstvo tých najzdravších látok práve preto, že okamžite po zbere je hĺbkovo mrazená a doručená, čiže veľa si toho zachováva. Ale všeobecne, keď rastie na jar najmä medvedí cesnak, tak je ideálne jesť ho tu, pretože ho odnikaj ďalej nemusíme dovážať a je, dá sa povedať, bezplatný. A samozrejme, pokiaľ nemáme v dispozícii niektoré potraviny, tak ich potrebujeme dovážať. Aktuálne rastie najmä medvedí cesnak, jarná cibulka a všetky zeleniny a ovocie, ktoré sú typické pre jar, preto by sme mali konzumovať najmä tie. Priznám sa, nemám konkrétnu potravinu. Všeobecne sú potraviny, ktoré je vhodnejšie mraziť a tie, ktoré menej. Lepšie mraziť skôr zeleninu ako ovocie. Vidíte to aj v regáloch, že väčšinou dostaneme mrazenú zeleninu, pretože to ovocie sa môže čiastočne znehodnotiť. Mrazením sa veľa vecí uchová, ale ako náhle ich rozmrazíme, tak sa trošku rýchlejšie kazia. A najmä ovocie je veľmi náchylné na to, že sa stráca vitamín C akoukoľvek úpravou. Vitamín C sa nachádza vo veľkej miere aj v zelenine, ale tie straty tam nie sú také veľké. Medzi základné účinky medvedieho cesnaku patrí to, že je prírodné antibiotikum, bojuje proti kvasinkám, posilňuje imunitu, podporuje tvorbu krvi, slúži na jarnú očistu i na zníženie tlaku. V Bratislave ho nájdete napríklad v Petržalke za Dostihovou dráhou, v lesikoch pri Draždiaku či na Devínskej Kobyle. Užívajte si prírodu i samotný cesnak.